Státisíce ľudí na Slovensku privítali nový rok v spoločnosti iných, či už na horách, chatách, reštauráciách, zábavách alebo uliciach svojho mesta. Na Silvestra to inak nevyzeralo ani v Žarnovici. Ba, predsa len v niečom je Žarnovica iná ako ostatné mestá. Kým v iných mestách mestská polícia dbá na to, aby sa nestrieľalo, prípadne strieľalo len vo vymedzenom čase, v Žarnovici mestskí policajti sami odpalujú rakety. No tak my máme povolené strieľať ohňostroj. Pán primátor mal na dnešný deň výnimku, ale to iba 13 minút. Viac nemôžeme strieľať. Treba samozrejme dodať, že išlo o odpálenie oficiálneho mestského ohňostroja. Hlavne, že sa prítomným páčil. Paráda, super je tu! Veľmi dobre, je to fajn. Pekne, pekne máme. Nevadí. Troj slušný, bol by aj krajší, aj krajší bol. Hodinu pred polnocou sa v mestskom športovom areáli začali schádzať ľudia, ktorí na rozdiel od iných rokov sa hneď od začiatku spontánne bavili. Dopomohla k tomu žiarska skupina ZH Band so svojimi slovenskými a českými hitmi, ale aj moderátorská dvojica, ktorá zase zapájala prítomných odvážlivcov do súťaží. O polnoci, tradične po príhovore primátora, zaznela slovenská hymna a nasledovali nekonečné priania a prípitky do nového roku. No a my sme sa prítomných snažili ešte vrátiť v čase späť, aby zbilancovali ten rok predchádzajúci. Pre mňa bol krásny. A tak dobre. Boľme spokojní, jakž tak, no. Veľmi zlý, ale nevadí. Tento bude lepší. Možno, hej. Ale tak, chvála Bohu, zdraví sme boli, takže dobrý, úspešný. A dúfam, a prajme aj všetkých Žarnovičanov, že bude aj tak ďalší rok, 2015. Nejak sme sa naučili spolu sa rozlúčiť možno s dobrým, zlým rokom a privítať ten nový v očakávaní, že spoločne lepšie zvládneme. No a v to dúfame aj my a veríme, že nám aj v tomto novom roku, roku 2015, zachováte svoju divácku priazeň. Prajem vám veľa zdravia, šťastia, lásky, mnoho úspechov v škole, v práci, aby sa vám splnili všetky vaše priania a sny a aby rok 2015 bol tak dobrý rok, aký ste si vždy priali. Pre televíziu Panoráma Nikola Bajhofnerová.